Zdarec ľudí, vítam vás pri ďalšom videu a dneska si ukážeme, ako správne nastaviť Steam. Takže ideme do toho. Dáte si Steam. Tu máte vľavo hore Steam, nastavení, účet, nič nemeníte. Tu nič nemeníte doslova. Tu si môžete hocikedy zmeniť meno. Toto necháte všetko tak. Jakmile bude přito online. To si dáme. Zobrazí upozornení. Jo. Tu nič nerobíte. Tu nič, to je zbytočné. Tu tiež nič. To necháte všetko tak. Tu si môžete zmeniť, ako máte toto. Čo ja viem. Ask alebo dačo také. Tu najprv vy budete mať anglicky. Prídete sem. Česky. OK. Dajte no. Obľúbené okýnko. Okno. Knihovna. Toto. Keď zapnete hneď počítač, tak sa vám spustí Steam. To ja som si dal, lebo väčšinou mne sa nechce prihlasovať. No to je tak. Tu nič. To tiež som nič nemenil. Toto nie, to nechám tak. A tu sa môžete zmeniť hlas a také. No potom dáte OK. A to by bolo asi tak všetko. No a zatiaľ čus!